21. jún je vo svete známy ako Medzinárodný deň kvetov a práve tento deň je už nejaký ten čas spojený aj s domovom dôchodcov a domovom sociálnych služieb pre dospelých v Holíči. Už po 15. krát sa tu aj za účasti predstaviteľov mesta uskutočnilo tradičné podujatie známe ako Kvetinový deň. Primátor Zdenko Čambal aj riaditeľka zariadenia Katarína Švrčková vo svojich príhovoroch zaželali všetkým krásne tvorivé popoludnie a k navzadeniu príjemnej atmosféry prispeli svojim vystúpením aj klienti domova. Na Kvetinový deň prijalo pozvanie 6 zariadení a domovou dôchodcov z Gbiel, Senice, Mokrého hája, Unína, Borského Mikuláša a Trnavy. Nechýbali ani domáci zástupcovia zo senior domu Terézia či klubu seniorov, a dva týmy zostavilo aj hostiteľské zariadenie. Družstvá si vylosovali pripravené predlohy a pustili sa do tvorenia pestrých kvetinových aranžmánov. Dajte do stredu, tak. Do stredu rovno hore. Výnimočnosť tohto podujatia je hlavne v tom, že víťazmi sú všetky družstvá. Každý aranžmán bol totiž jedinečný a zaslúžil si svoju pozornosť. Bol vytvorený pre potešenie a zároveň boli tieto kvetinové diela vzácnou pamiatkou, ktorú si každé družstvo mohlo odniesť domov. Čo však robí tento kvetinový deň ešte významnejší je skutočnosť, že sa všetci mohli spoločne stretnúť, porozprávať a užiť si krásne, slnečné a vďaka kvetom aj voňavé popoludnie.